Tak dnes sa preveziem týmto vlakom na trase Lagos i Daban. Túto železnicu, ktorá spája Lagos s Ibadanom, približne vzdialenosť nejakých 140 km, bude to trvať nejaké 2 hodiny 40 minút, postavili Číňania. Napriek tomu, že železnice tu boli budované už v roku 1898, kedy Nigéria patrila pod Anglicko, avšak potom to veľmi začalo upadať po získaní nezávislosti a pred 2-3 mesiacmi otvorili novú linku s novou železničnou budovou a má to znamenať ako keby nový začiatok nigerijských železnic a práve táto železnica má byť neskôr natiahnutá s pomocou Číňanov až do samotného hlavného mesta Abuja. A ja sa teraz prejdem tou prvou modernou linkou a zároveň je to vraj najrýchlejší spoj v celej západnej Afrike. Nazývajú to, že rýchlovlak, napriek tomu, že to ide rýchlosťou maximálne 100 km za hodinu. Vlakové lístky si viete kúpiť priamo na železničnej stanici, avšak najväčší problém je to, že neviete zaplatiť svojou kartou, potrebujete mať nigerijskú platobnú kartu a musíte mať aj nigerijský občiansky preukaz. Takže jediný spôsob, ako si kúpiť lístky, je prehovoriť nejakého domáceho, nech máte lístky. Som tu pri okienku, už čakám 38 minútu na to, aby vydali 5 vlakových lístkov a takú pomalu som v živote nezažil. Ak by bola súťaž o najpomalší servis, tak Nigéria v tomto prípade jednoznačne vyhráva. Takže obrňte sa neskutočnej trpezlivosťou a keď sem prídete, tak nepríďte 10 minút pred odchodom, ale minimálne hodinu a pol. Musíte mať miestnu kartu, musíte mať miestny občiansky, zaplatiť miestnou platobnou kartou. Je to strašne komplikované, pritom im vôbec nejdu ani kopírky, respektíve tlačiareň, aby mi vytlačili listy a všetko mi to posielajú do WhatsAppu odfotené. Hrozné. Pred nami je potom samotná čakáreň, tá je rozdelená na tzv. Tí, ktorí cestujú klasickou triedou, business triedou a prvou triedou. Keď si kúpite prvú triedu, tak môžete ísť aj do takéto VIP loungeu, kde okrem klímy a kožených sedačiek nič nie je. No ešte toalety rovno pred vami. Koľko vlastne stojí lístok? Videli ste, aký je problém pri nákupe lístka, ale klasická trieda stojí približne, keď to prepočítam na eura 3,5, business class stojí približne nejakých 6 eur a prvá trieda, tak tá je za 9 eur. Sa poďme pozrieť do prvej triedy, kde máme umývarku, nefunkčný bar a takto to teda vyzerá na mieste. Poďme si aj ukázať, koľko miesta mám na nohy, ja mám takmer 2 metre, tak vidíte, že koľko nevyužitého priestoru, ktoré ocenia moje nohy. No a za chvíľku štartujeme na cestu do Ibadanu. Luggage above 25 kg. Combustible materials, perishable or stainable items, light. Poďme pozrieť aj na toaletu, tak je to veľmi maličké, ale zatiaľ úplne v pohode, veď sme teda v prvej triede.
Aj keď tento vlakový presun má obrovské chyby v tom, že veľa vecí nefunguje, tak som rád, že sme prišli absolútne aj na čas a prišli sme teda do Ibadanu, čo je vlastne tretie, niekde sa to čítate, štvrté najväčšie mesto v Nigérii, ktoré má takmer 6 miliónov obyvateľov, ale to už je na iné video. Zdravím.